Dobrý deň, vítam vás po obedňačnom poludní. Julius Naď a budeme rozprávať nezvyčajným problému, a to je ochrana práva detí rómskej vrstvy, alebo môžem povedať menšiny. Najmä už si ma dobre pamätáte, keď som rozprával o ochrane práv detí a nikdy sa nepreberalo o rómskej ochrana práv detí menšiny, ktoré sú izolovaní Rómovia v rómskych osadách. Okres Úradu práce, sociálnych vecí a kurantely, ochrana práv detí, čo ako ja viem, sú možno aj vedomé alebo neuvedomelé tým, že deti sú aj zneužívanie na žobranie, deti sú zneužívané aj na krádežiach, preto aby neboli postihnuteľné plnoletosťou a postihnuteľné za páchanie trestnej činnosti alebo priestupkovej činnosti. Čiže tu vidíme, že tie deti sú mravne ohrozené a tým ich morálka, ktorá týchto detí je narušená v tom, že rodičia ich učia na neprispôsobivosť a na páchanie trestnej činnosti alebo priestupkovej činnosti. Najmä deti sú zneužívané na žobranie. Najmä deti sú zneužívané, ako som povedal, na tú krádež a akom žijú v týchto rómskych osadách prostredí, že niektorí žijú aj bez vody, žijú bez elektriky, kde tam je už ohrozená výchova týchto detí aj fyzicky, psychicky, kde sa tam nedá zdravotne dieťa vyvíjať tak prospešne, lebo tie podmienky, ktoré v týchto rómskych izolovaných osadách sú nepriateľné pre zdravie a vývoj psychiky a zdravej spoločnosti. Čiže sa pýtam aj Úradu práce, alebo aj legislatívnych zákonov, ochranu práv legislatívy, alebo aj kurately, alebo vlády, že čo s tým ako mienia robiť. Lebo z tých sa vychovávajú neprispôsobiví občania rómskeho pôvodu, alebo môžem povedať izolovaní neprispôsobiví Rómovia v týchto rómskych osadách, ktorí žijú, sú vychovávaní a páchajú priestupkovú alebo aj už trestnú činnosť, kde samozrejme sa musíme, aj policie sa s tým stretáva, školstvo a doprava a iné verejné priestory alebo prostredia stretávajú s týmto javom páchania týchto trestnej činnosti neznietelých, alebo som povedal neplnoletých adolescov týchto rómskeho pôvodu a vychovali tých neprispôsobivých občanov toho rómskeho pôvodu, kde tie deti majú ohrozenú mravnú výchovu, čo je to aj vystavené páchania aj trestného činu, kde tieto deti vedome sú im upreté vzdelávacie úkony tým, že im normálne zneužívajú tieto marótky alebo ospravedlňujú, vymýšľajú si všelijaké choroby, kde samozrejme aj niektorí lekári im nedôsledne takto aj pomáhajú a je to upretie toho vzdelávania dieťaťa, kde toto dieťa samozrejme zneužíva na žobranie alebo zneužíva na zbieranie fľašok v košoch, aby sa mohol uživiť. Takže, alebo kradnutím peňaženiek, alebo kradnutím aj v supermarketoch alebo odevoch, kde tieto deti sú proste využívané. Je to určitým faktom toho zlyhania Úradu práce, ochrana práva rodiny kurately, kde tento spôsob nevedia vyriešiť. Oni tomu nazývajú čierna diera.
Pýtam sa poslancov legislatívy zákonov. Majú právo na ochranu aj rómske dieťa, keď mu je upreté vzdelávacie alebo je zneužité na krádeže, na žobranie? Má právo na slušné prostredie, kde je umývárka, napríklad, že kde je napríklad práčka, kde je elektrika, kde by si mohli robiť domáce úlohy. Prečo žijú v tých izolovanom, nebezpečnom prostredí ako týchto rómskych osadách, kde tieto rómske osady nesplňajú ani hygienické podmienky pre zdravotný normálny život, ale naopak degerujú tie deti, kde najmä, čo vieme v týchto rómskych osadách, je práve prevažované alkoholizmus. A ako aj vieme dobre, že sú tam aj vyhorenie tých chatrč a neraz aj deti doplatili na zdravie alebo aj v ľudskom živote, a najmä v zime, keď žijú v takých katastrofálnych podmienkach, ako sú tie biedne chatrče provizorne postavené a sú ohrozujúce tým požiarom. Je to správne, je to dôstojné, že takto tento štát prizerá na tento ochranu práv Rómov? Lebo viacej som sa stretol ochrana práv kurately, aj u majority, kde samozrejme riešia, súdia, ale tieto, čo sú priamo zjavné, rómske, ohrozené mravná výchova v týchto rómskych osadách je veľmi urgentná a riziková, kde je ohrozená mravná výchova, zdravie, psychiky aj jeho fyziky tohoto rómskeho, môžem tak nazvať, toho dieťaťa. Je to zlyhaním rodičov? Je to zlyhanie tých rodičov, že títo rodičia si nevedia nájsť prácu, alebo že je to zlyhanie generačného problému? Je tu voľaké riešenie? Alebo je to čierna diera? Treba sa tým intenzívne zaoberať. A preto by sme chceli, aby sa zaoberali títo sociálni pracovníci a boli perfektne vyškolení. Čiže vieme, že žijú v takýchto podmienkách, a je to viditeľne neodvrateľné, keď pôjdeme do tých rómskych osad a vidíme, ako tam žijú, že nemajú prístupovú cestu, nie je tam elektrika, nie je tam voda a žijú, a teraz, ako tie deti posielajú do školy, alebo keď vedome tie deti posielajú kradnúť, alebo vedome, môžem povedať, ich posielajú vyberať z košov tie fľaši, aby si mohli kúpiť tie potraviny. Sú efektívne tie sociálne dávky štátne, ktoré oni poberajú? Zaslúži si ten rodič? Lebo je tam ohrozenie tej chudoby, ohrozenie dôstojnosti toho človeka, ale dokážu pracovať títo ľudia, sú ochotní pracovať. Nedovolujem vzdelanosť, alebo choroba využívajú alebo paralitizujú na tých invalidných dôchodkov alebo iných odvetných sociálnych balíčkových výhod, ktoré sa oni týmto držia. Sú lekári v tom veľmi prísni, lebo poznal som Róma, ktorý mi povedal sám, že lekár mu dal invalidný dôchodok, ale nič mu není. A tak tomu poberáva, je hybný a bol by ochotný aj pracovať, lenže keď si pozrieme takého majoritného človeka, bieleho občana, ktorý trpí viacej diagnózami a nemá určité body a nie je mu určite priznaná voľaká príslušná dávka k tomu, lebo je handicapovaný tom, že nemôže pracovať, ale vidíte, nie je taká diskriminačná faktorizácia toho, že taký, ktorý nič človeku není a poberá
invalidný dôchodok. Mali by sa zaoberať s týmto médiá, mali by sa zaoberať aj sociálna poisťovňa týmito vecami. Mal by sa zaoberať aj sociálny úrad práce, ochrana práv tých rómskych detí, ochrana práv tej kurately. A viacej efektivizovať a zlepšovať tie problémy. My týchto detí, aby neboli ohrozené, lebo hovorím, boli ohrozené aj na zdraví, aj v životoch, že tie chabých podmienkoch, ktoré ako boli, bohužiaľ požiari zahynuli. Takže by sme som ako načal tú tému, čo robí úrad práce, ochrana práv detí, aké má kompetencie a aké má legislatíva, zákony a práva ochranu práv pre tieto rómske nevinné deti. A ako sa stávajú tomu tí rodičia, hej? Napríklad sú nezamestnaní, sú nezdelaní, je to generačný problém, o ktorom som teraz ako aj prednášal a hovoril. Takže bolo by dobré toto riešiť efektivitou a legislatívou zákona ochrana práv týchto detí. Vypomôcť hlavne tým deťom. Lebo nemôžu, ako ja hovorím v mojej skúsenosti, že rodičia budú na to paratizovať, že sú chudobní, alebo že sú nevýhodní, že nemajú vzdelanie a popri tom my potrebujeme pomôcť deťom. Chrániť tie nevinné deti. Oni sa v podstate rýchlo množia, rodia, tým Rómovia sú veľmi známi, ale tým je ten väčší problém a tá bomba, ktorá porodnosti týchto detí je neúnosná. Viem, že jedna Rómka povedala, že bieli budú pracovať a my budeme rodiť. A toto je to. Toto je to, že si to tak Rómovia, tí rodičia niektorí predstavujú a napríklad oni vedome vedia dobre, že vedia využiť tieto zákony, nie sú takí neznalí, ale začnú na toto paratizovať. Samozrejme máme aj slušných, hovorím, Rómov, alebo rodičov, ktorí majú tieto rómske deti šťastie, že majú zodpovedných rodičov, ktorí pracujú, ktorí žijú na podnájme, ktorí majú domy, vlastné byty, pravidelne chodia do školy, sú postarané ako aj o tie biele deti, ako majú byť. Je správna vyživovacia podmienka splnená, preto je zdravý vývin tohoto dieťaťa a to je, niektorí Rómovia to vedia aj zvládnuť a takéto rómske deti majú šťastie. Ale tu nastáva tých rómskych izolovaných rómskych osád a nie sú mentne ani riešené. Naopak idú do tých oblastiach, majú vymeškané školy, upretie týchto vzdelávacích, na krádež, na takéto veci. Čiže pácha tento rodič vedomie, ak už pácha tento rodič vedomie, že dieťa môže kradnúť, alebo vyberávať fľašky z kontajnerov, tak je to ten spôsob toho, že je ohrozená jeho mravná výchova a je vinný ten rodič tohoto konania. Preto chcem na práva ochrana rodiny a práv úradu práce, aby to riešil na základe legislatívy vlády ministerstva práce a hlavne ochranu práv tých detí. Lebo tu sa len rieši rómska menšina, rieši sa rómsky problém, ale neriešia sa tie podstatné veci, ktoré sa týkajú, ako je ochrana a práv detí rómskej menšiny alebo izolovaných v osadách tieto deti, ktoré sú postihnuteľné tým, že nemajú dobré zdravotné hygienické podmienky a žijú v katastrofálnych podmienkoch, kde sú ohrozené ich mravná výchova, kde je ohrozená ich
fyzická, psychický zdravý vývoj. Preto by sme chceli, aby sa tento štát úradu práce zaoberal legislatívne právo, ochrana práv detí a rodičovstva, ochrana práv kurately úradu práce, aby na toto intenzívne dbala a mali rovnaký meter, ako keď to majú aj tí bieli občania, ochranu práv detí, a aby mali aj tie Rómovia tiež deti ochranu práv. Čiže preto by sme chceli, aby sa toto mohlo riešiť, vybudovať, nejaké určité podmienky, redukovať a nedopustiť tomu, aby títo rodičia rómski rodičia vychovávali v tých izolovaných osadách, kde proste vychovajú protispoločenských občanov alebo neprispôsobivých občanov tejto Slovenskej republiky, kde potom sa robia škodu v mestách, obciach a sú to nemalé náklady celému štátu. Čiže vedieť si uvedomiť, že ak sú poberateľné tieto sociálne dávky, dávka sociálna je na to, aby nebol ohrozený tou chudobou, je to humanitná pomoc, hej, a musí splňať nejaké základy, určité podmienky zákonné, aby ju mohol poverávať, ale aj tým nemôže ju zneužívať. Preto by som to dal, ako som aj predtým hovoril, ako trestnú činnosť, keď takto zneužíva sociálne dávky. Musí to dieťa chodiť pravidelne do školy, musí pravidelne proste to dieťa podľa kúkaniska neoblečie, ale čisté a sám rodič musí sa realizovať na voľakom vzdelávacom procese, aby si mohol nájsť zamestnanky, či aj hovoríme o týchto podmienkach. Slovenskej republiky je aké také, ale musí sa voľako tiež sám rodič v tom vynájsť alebo pomôcť voľaké inštitúcie, ale hľadať ten spôsob toho, ale nie spoliehať sa na to, že štát nám bude dávať, štát nám dá málo a na štátu budeme nadávať a budeme paratizovať sociálne balíčky, ktoré proste nič výkonu im to neprináleží v tom, lebo tie deti proste nemajú nejaký efekt, sú špinavé, smradľavé, nechodia do školy a tým spôsobom sú porušené ich ochranné práva a sú vystavené zneužitiu, žobraní, krádeži, množstvo nápojov alkoholu v týchto rómskych osadách a sú ohrození aj na zdraví a živote, čo som hovoril, a sú aj dôkazovo na to dané, že tie deti proste zhorili v tých biedných chatrčkách a na to práve kampanoval, na to robil kampaň pán Polák, priživoval sa pri tejto kampani, čo je to nedôstojné, lebo takto by to mal riešiť, nebol aj Igor Matovič tomu postavený, hej, ako hovorí vrúcne, že on má Rómov rád a že chce každému Rómovi dať šancu a proste musí to vedieť. Hej. Mal to už riešiť, keď bol tam a dať to legislatívne právo pre Rómov, lebo nezáleží na to im, že dá veľký benefit, alebo že im vyzvýši veľké prídavky. Nič sa nezmenilo, osvody sa nezmenili, nič sa neurobilo. Tam práve sa malo spraviť príležitosť práce tým rodičom a práve monitorovať zneužívanie sociálnych dávok v tom zmysle, že už keď vidíme viditeľne, že sú tie deti ohrozené mravnou výchovou a mravnou výchovou, ako hovorím, posielanie na krádeže, upieranie vzdelávania, sú viacej vymeškané dochádzkové školy, hej, alebo sú zneužité na krádeže alebo na žobranie. Tým treba obmedziť týchto rodičov a týchto rodičov aj zjavne potrestať, keď sú dôkaziteľné dôkazy. Čiže na to by sa mala legislatíva zákonov zaoberať týchto rómskych izolovaných osadách. Samozrejme, v rómskych izolovaných osadách, kde som aj bol, alebo koľko razy,
tak som aj videl, že tam sú niektorí aj slušní Rómovia, chudobní, že si dali vodu, majú elektriku, samozrejme žijú na černom pozemku, ale perú si ako si, hej, a starajú sa o tie deti, posielajú do školy a nepáchajú túto činnosť, takže nemajú tú možnosť takú, hej, aby mali nejaký vlastný pozemok alebo vlastný nejaký dom, hej, s efektívnym s kolatáciou, hej, bývania, ale majú taký provizorný, ktorý samozrejme sa snažia tomu dieťaťu ako tak dať tú výchovu a robia si okolo toho čisto, vnútri Peru. Aj takýchto Rómov som stretol aj v rómskych osadách, kde po niektorí Rómovia, väčšina týchto rómskych osád je taká, že normálne preferujú špinu, odpady, alkohol a najmä, čo môžem ako povedať, posielajú deti žobrať a kde aj niektoré devčatá ako 15-16 ročné sú aj vedené už aj takou prostitúciou. Preto je dobré, aby sa táto problematika osad riešila, eliminovala a by títo, niektorí zjavní rodičia, ktorí tieto veci páchajú, boli potrestané. Preto hovorím, treba rokovať o to a chrániť tieto nevinné rómske deti, ktorí sú v nevyhodnených podmienkach a ktorí samozrejme aj páchajú aj rodičia vedome tým, že im ohrozujú tú mravnú výchovu alebo ich zneužívajú na žobranie a upierajú toto vzdelanie. Čiže to treba úplne legislatívne a prísnom zákone riešiť a upravovať tak sociálne dávky, aby boli poberateľné a schopné tak, aby neboli zneužité, ako napríklad sú tie potravinové lístky, ktoré sú im dané, že aby s nimi aj nakupovať mohli voľakí asistenti, učiť ich trošku hospodáriť v tom a štát, aby trošku videl tú viditeľnú systematickú už výsledkovú váhu, že tie deti hygienicky aj morálne navštevujú tú školu, dokonca, hej, nezneužívajú dávku na alkohol, lebo nie je to riešením, že ja mu odoberiem na obecný úrad dávku, ale tam by bolo dobré tých asistentov sociálneho pán Taško, ktorých má, aby boli cvičení tak, že by im chodili aj s nimi nakupovať a dozerali a monitorovali, že či majú nakúpené, či majú tam čisto, a či tie deti pravidelne chodia do tých škôl. Toto by mal robiť pán Taško, takto by to mal riešiť. Potom by sa mala riešiť projektová kanalizácia, ktorá by mala byť vedená vodovody, kde by sa mohlo lepšie a dostupne hygiene poumývať a elektrické siete a aby si mohli aj platiť tú elektriku. Ďalších vecí by to malo byť vedené, že mali by tam mať voľaké kontajnery, prístupové cesty, ktoré by obec by si to vedela avizovať a tí sociálni asistenti by aj vyplácali tie pohľadávky, čo sa týka vody, čo sa týka tých smetí a proste, aby tie sociálne dávky boli udržiavané tak, aby neboli zneužívané a na alkohol, na cigarety, na tabak, ale naopak musíme nájsť tento systém sociálny a viem, že majú veľa nezamestnaných ľudí a neboli to peniaze by vyhodené nadarmo, keby títo sociálni asistenti boli takto cvičení, organizačné konanie, aj nedátkami romských úsad, keby určité zbieranie sa a proti spoločenské jednanie alebo ohrozovanie toho sociálneho pracovníka, asistenta, keby potom mohlo byť v školách, som tiež dal voľakú SBS-ku, kde najviac ohrozené sú, alebo kde najviac skupinových problémových rómskych detí, kde by samozrejme by museli dávať pozor na to, aby neublížili učiteľom ani
v sebe alebo aj majorite, tým by sme chceli, lebo hovorím, viacej sú teraz také zoskupenia týchto škôl, že normálne sú viacej rómskych detí, nechcú si dávať deti do školy, kvôli tomu, lebo sú ohrozené, viacimi týmito deťmi a preto sa rodičia boja majoritne dávať do školy, vyberávajú si ich a preto by sme chceli tak upraviť, že aby tam bola aj SBS a predsa keby si aj dali do tých škôl, tak by to bolo také aktuálnejšie. Ja sa čudujem, že aj v iných štátoch alebo inej republiky možno tam majú tých SBS-károv a bolo by dobre, aby som aj zaviedol, aby tí SBS-kári normálne boli aj v školách, kde by táto škola by bola dotovaná štátom, kde by týchto SBS-károv mohli platiť a pomáhať, proste emilovať tých aj starších, keď hovoríme 13-ročný, už ide 10-ročný, keď aký je už, že dokáže kradnúť alebo dokáže žobrať, tak dieťa, to už 13-ročný dokáže aj napadnúť, udrieť, ublížiť. To sú viaceré rómske zoskupenia, ako aj tých Zlatých Moravciach vidíte, tiež napadli človeka, brutálne ho surovo tak zbili, že aj podľahol. A toto by štát na toto by nemal pozerať a preto hovorím, zákonom ochrana práv rodiny by sa malo s týmto zaoberať a mať rovnaký meter ako na majoritných detí, ako čo sú spoločenské deti a nemalo by zatvárať oči pri rómskych detí, ktoré sú izolované v rómskych osadách a ktorí vedome rodičia páchajú, môžem povedať, že trestnú činnosť alebo morálnu a morálneho páchania činnosti voči deťom, vybierania sa vzdelanosti, využívania žobrania, vyberania alebo posielané na krádež. Takže by sme chceli, aby štát a úrad práce a polícia to monitorovala a na to by sa mal aj pán Daško, veľmyslnec, efektívne podielať a vycvičenie týchto pracovníkov. Takže toľko k tomu, čo som ako povedal, ako pracovník a ktorý by mal robiť ochranu práv kurately, lebo je to potom falošné, keď povieme si tak rovno, alebo najmä si čistého vína, keď poviem pravdy, keď povedia, že oni ochraňujú práva detí a robia záujmy práva detí. Ale oni nemôžu. Oni musia chrániť aj deti, ako aj biele, ale aj rómske. A nemôže to byť tá diskriminácia. Ja preto dávam do tej úvahy na to YouTube, hej, ako sa to volá, hej, že to vysielam, že je to podľa mňa diskriminačné, že tieto deti nie sú dobre chránené a nie je to do rovnakým metrom. Ochrana práv kurately tejto rodiny. Preto hovorím, mali by sa to intenzívne tým zaoberať a konať a robiť s týmto určitý fakt a poriadok a legislatíva poslancov by sa mala tiež na toto zamyslieť. Čiže keby takto splnomocnenec by takto jednal, tak aj by bola lepšia efektivita, aj vôľa tomu. Ale hovorím, keď ochrana práva okresného úradu, úrad práce, ochrana práv detí a kurately nebude merať správnym metrom a môžem takzvané povedať, že je to diskriminačné a viditeľné, že tí občania z bielých sú viacej chránených tých práv, lebo tí rodičia, proste sú tak navodené a týmto rómskym rodičom sú dovolené, aby narúšali a dokonca, aby ohrozovali práva rómskych detí, vlastne rodičia, aby neboli potrestaní alebo monitorovaní, alebo umravnení a legislatívne, aby to nebolo zneužívanie týchto sociálnych dávok. Čiže
na toto upovedomuje celé toto Slovensko, aby ochraňovali práva týchto rómskych detí, aby boli rovnaké, aby neboli diskriminačné, aj keď páchajú to vlastní rodičia. Keď úrad práce jasne definuje, že ochrana práva kurately je to, že ochraňuje záujmy dieťaťa, a preto hovorím, či je to biele alebo rómske, aby ochraňovalo spravodlivo a riešilo to na intenzívnej báze, a to môže riešiť mestské úrady, obce, polícia, školstvo, charitné organizácie a iné projektové alebo eurofondy, ktoré by nemali len tak byť vo vzduchu vyhodené a mali by chrániť tieto práva a hlavne potrestať tých rodičov, ktorí ohrozujú tieto nevinné deti a posielajú ich kradnúť alebo vyberať z kontajnerov fľaše, alebo dokonca im upierajú vzdelanie. Takže toľko tejto veci som povedal, tých izolovaných problémov a ochranu práv týchto rómskych detí. Takže pekný vám popoludnejší deň prajem. Julius Nať.